čuňavky. Ospravedlňujem sa, že som sa pomerne dlho neozvala. Žiaľ, mala som strašne napracaný program, s ktorým som absolútne nerátala, ale veci sa proste dejú. Dejú sa veľmi rýchlo na to, že som tu v podstate teraz začínajúc 4. týždeň, tak sa toho stihlo udiať viac než dosť. Teraz toto musím natočiť, lebo posledná vec, ktorá sa mi práve stala, bola najsmiešnejšia vec v mojom živote a keby žijem 20 životov, tak by to bola stále najsmiešnejšia vec, aká sa mi kedy stala. Život je fajn, vyzerá fajn, všetko je fajn. Mala som prácu. Mala som v minulom čase. Lebo človek, čo mi za ňu platil, bol proste debil, ale tak to sa zrejme stáva asi a hlavne tu sa to zrejme stáva. Ale tak dostala som svoj prvý šek za prvý týždeň a za druhý mi nechcel zaplatiť, lebo bla. Takže som povedala proste, že nebudem pracovať pre niekoho, kto nemá proste záujem to riešiť normálne ako normálny človek a ako kvázi zamestnávateľ alebo niečo podobné. Takže teraz opäť hľadám prácu, ale je to stále v pohode. Nemyslím si, že je tak ťažké ju nájsť, lebo nie je to také ťažké. Ale no, keď som čakala na výplatu z tejto práce, prvý deň, tak sme sa mali stretnúť v Starbuckse. V Culver City, čo je tak proste pol hodinku busom odtiaľto. Tak som bola tam, čakala som vonku a mala som stále ešte nejakú cca hodinu na to, aby sme sa stretli, lebo som išla vopred, lebo doprava a všetko podobné proste zápchy. Tak sedela som vonku na lavičke a čakala som. A v tom prišiel taký nejaký mexický gadžo, že ahoj, vyzeráš OK, môžem ti pozvať na kávu tu v Starbuckse? Tak hovorím, že prečo nie, tak pozvime. Tak sme sa rozprávali a pýtal sa ma, že čo robím, kde robím a blablabla, tak sme sa rozprávali o tom a spomenul, že potrebuje web stránku. A ja, že to je super, lebo práve proste na tom tu nejak pracujeme a blablabla. Tak sme si vymenili kontakty, ešte ma aj odviezol domov a všetko bolo v pohode. Potom ma volal druhýkrát, nech ideme von, tak sme išli. Zobral ma niekam na pivo a nechal ma skúšať všetky možné pivá, až kým som bola spokojná s niekým. Čo žiaľ, spokojná som nebola so žiadnym, lebo naozaj veľmi ťažké. Taktiež príde článok, budem mať článok, lebo robím veľmi hlboké recenzie pív, pretože nájsť tu naozaj dobré pivo je úplne absurdné. Takže robím recenzie pív do radu, ktoré skúšam a snažím sa nájsť nejaké, ktoré aspoň tak, ako tak bude. Teraz musím povedať, najlepšie, ktoré som našla, je Čehvar. Importované priamo z Česka, ale mala som importovaný Plzeň z Česka, ale to bola totálna sprostosť, takže to bolo úplne zle. Každopádne, áno, bude článok o pivách, ale aby som sa vrátila naspäť k tomuto. Zabral ma testovať piva, blablabla, potom ma odviezol domov. Stále som čakala, kedy príde tá biznis časť. Ale neprišla, tak ma on odviezol domov a potom mi zase písal, že či pôjdeme von a blablabla, teda, že pokecam o tej stránke a blablabla. Tak sme išli dnes a kúpili sme víno, kúpili sme Chianti, moje obľúbené z Toskanska. A kúpili sme 8 pív rôznych a snažil som sa vybrať čo najviac z Čiech, prípadne z Nemecka, ale z Čiech som našla Plzeň, tento Čehvar a Staroprameň dokonca, ktorý naozaj chutil ako Staroprameň. Takže to bolo úplne skvelé, ale boli sme, potom sme išli k nejakému jazeru alebo k niečomu, tam zasedili. Všetko som mala naliete v obale od Koli. No proste v kolovom kelímku, lebo nemôžem to samozrejme piť, lebo Ježišmaria. No a všetko bolo fajn, keď celý sme. Až na moment, kedy si myslel, že zrejme budeme mať sex alebo niečo podobné. Čo by bolo všetko OK s tým, že by si to myslel.
Ale on sa odvrátil. A ja som, neviem, myslela som, že vyťahnem nejaké kondomy alebo niečo a že idem ho zastaviť, že kámo, prosím ťa, nie, toto proste nebude. Ale on proste sa obrátil a navlekol si chirurgickú rukavicu na ruku. A otočil sa na mňa s chirurgickou rukavicou, že ide niečo robiť. A ja som neostala pozerať. Akože, dobre, ja viem, že pohlavné choroby sú tu veľká vec a že je ich tu veľa a všetko. Akože v prvom rade by som s ním nič neplánovala mať, ani nič, absolútne. Ale proste on sa zrazu odvrátil a otočil sa na mňa s chirurgickou rukavicou na ruke. A ja som neostala pozerať. Ja som sa smiala som sa asi 15 minút v kuse. Som sa strašne ujebávala, proste. OK, chápem ľudí tu, ako majú sex, chápem ochranu, chápem všetky veci. V prvom rade by som s ním naozaj, ešte podotýkam ešte raz, nič nemala. Ale proste on sa na mňa otočil s chirurgickou rukavicou na ruke, že idem robiť veci. Tým pádom môj biznis asi celkom padá. Ale what the fuck, proste chirurgická rukavica na ruke, že idem. Ospravedlňujem sa za ten strih. To bol úryvok zo včera mi to trošku seklo a nenatáčalo ďalej. Takže pokračujem dnes v lepšej visibilite. Ako prvé, všimnite si moje nádherné nové vlasy. Neviem, ich rozčesané, ale to vám nevadí. Asi super. Pôvodne totiž malo byť biele. No, už v podstate sú, ale stále sú trošku modré. Chytilo mi to totálne na modro. Napriek tomu, že škatula tvrdila, že budú biele. Ale v skutočnosti to bola veľmi dobrá náhoda. Lebo boli super, ešte stále sú super, len si musím očesať. A 13 ľudí na ulici, vrátala som ich 13, ma odstavilo a povedalo mi, že mám super vlasy. Náhodných. Takže paráda. Rozmýšľala som, čo vám ešte poviem. Minule, keď som testovala ďalšie tunajšie piva, tak som sedela v jednom Irish pube a nemala som čo robiť, tak som si napísala zoznam faktov, ktoré som tu postrehla. Nie je to absolútne nič zaujímavé, ale napriek tomu vám to poviem. Takže, postrehy. Bankomaty vnútri obchodov majú $4 poplatky. To nie je zaujímavé. Bary sa snažia byť čo najviac cool, preto nie sú bary, ale reštaurácie. Áno, v podstate ide o to, že všetky bary ponúkajú jedlo a ponúkajú veľa jedla, takže to vlastne nie sú bary. Je ťažko nájsť bar, ktorý je vlastne bar, niečo ako nejaká krčma a nie je to reštaurácia. Tiež nič zaujímavé. Priemerne to fajčí tak 1 z 30 ľudí. Nič zaujímavé, ale je to pravda. Oveľa jednoduchšie je dostať sa niekam bicyklom. Minulo som spravila tú chybu, že som z knižnice, ktorá je 20 minút cca chôdze, išla autobusom, ktorým som išla tak asi 50 minút, lebo ulice sú kompletne upchané skoro každý deň a cez víkend to ešte viac, takže je naozaj ťažko sa niekam vôbec dostať. Ľudia sú tu milí, ale všetkým ide o peniaze alebo sex. Som to pravda. Častokrát môže byť ID nedostačujúca ID, či myslím občiansky. A treba pas. Minule, keď si od mňa pýtali ID, tak som ukázala môj občiansky. A povedal mi, že potrebuje nejaké lepšie ID, lebo môj občiansky nie je dostatočné ID. A to bolo pri vstupe do baru. Vyzerám, že chodíme po baroch, to nerobím. Občas, ale nerobím to stále. Santa Monica je drahá. Áno, to je veľmi podstatné zistenie. Los Angeles je drahé. Ďalšie veľmi podstatné zistenie. Najmä bývanie je tu pomerne dosť drahé.
A pivo je tu drahé. Inak sa to celkom dá. Keď nájdete správne obchody a správne veci, tak je to ako tak v pohode. A hlavne keď tu zarábate, tak s týmto najším platom to nie je vôbec až také zlo. Happy hour v baroch je najhappy vec, aká sa vám môže stať. Polovičné ceny. Áno, happy hour je skvelá vec. Ak chcete ísť niekam s niekým na pivo alebo niečo podobné, tak je úplne najlepšie vyčíhať si, kedy má ktorý bar happy hour, pretože vtedy tam môžete nájsť piva za $3 a podobne, takže to je skvelá vec. Všetci majú panický strach z STD, z pohlavne prenosných chorôb. A všetci o tom rozprávajú a všetci sú úplne vydesení. Chápem, to už som vlastne rozprávala predtým v tom videu, ale je to úplne bežná konverzácia, ktorú s vami ľudia začnú len tak hoci kde niekde v obchode a začnú vám rozprávať o hlavných chorobách a ako sa toho boja. OK? Keď omylom pukneš pohár, ľudia sú nasratí a povedia ti no more beer. Ale potom ti nalojú špricer. Áno, jeden ujo vedľa mňa, práve keď som písala toto, pukal pohár a v živote som nevidela tak naštvanú čašničku a zakázala mu piť ďalej pivo a bola strašne naštvaná. A bol to asi najnepríjemnejší človek, akého som tu videla. Inak sú všetci milí. Ďalší bod bol úloha zistiť, čo je špricer. No, neviem, čo mu nalievala, ale vyzeralo to byť horšie ako pivo, takže vlastne, neviem. Tieto body sú dosť čudné. Ďalší bod je, malé piva sú aj tak ubíjajúce. Neviem, čo som tým chcela povedať, ale áno, je to pravda. Nepoznám Slovákov, čo by si dobrovoľne objednali 3 decilitre piva. To je tiež pravda. Prečo by to niekto robil dobrovoľne? A prečo to ľudia robia tu? Prečo nemajú nič na to? To je šalené. V Irish puboch odo mňa nepýtajú ID. To som si všimla. Irish puby nemajú nič spoločné s Irish pubmi, až na zelené servítky. Je to tiež veľká pravda. Vyzerajú ako úplne normálne bary a majú zelené servítky. To je tak všetko, čo to má spoločné s Irish pubmi. A posledný nahnevaný bod. Legálne si môžeš dať pár pív a šoferovať, ale je ilegálne otvoriť si 3 decilitrovú plechovku piva v parku alebo na pláži, čo... Hej, čo je vec, ktorú nikdy nepochopím, ale... OK. No, takže... to boli náhodné body, ktoré mi len tak napadli. A... čo vám ešte poviem? Čo vám ešte poviem? Mám tu niečo zaujímavé? Asi tu nemám nič zaujímavé. Začal som ešte kochať mojou krásou, kým sa toto pozriem. Myslím, že tu nemám nič zaujímavé. No dobre. Nemám tu nič zaujímavé. No, takže tak život ide pomaličky. Mám nových kamarátov, nejakých. Veľmi málo. Spoznávam mesto, bola som už vo veľmi veľa častiach. Bola som na čínskom markete, ktorý bol to niečo ako festival a bolo to asi niekoľkonásobne väčšie ako Pohoda. A bolo to iba víkendový event. Pred pár dňami som bola v Griffithovom observatóriu, čo bola paráda. Je to veľmi pekné, je ten krásny výhľad, je to pekné. Konečne som prvýkrát videla tabulu Hollywoodu. Mne sa to vypne, nemám dosť pamäti. Fell in love with me, devil woman, it's over.
trapped no more by your charm. I don't wanna stay, I wanna get away. Woman, let go of my arm. Oh, devil woman, let go of me. Devil woman, let me be. Leave me alone, I wanna go home. Because I don't know what I'd do without them. Melvar, you can't let a TV show be your... Teraz som úplne šokovaná, ale na tomto strome, ktorý máme za domom, rastú grepy a limetky. Tam na jednom strome, to je šialené. Príroda.